Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z ďalšieho videa. Tento raz sa nachádzam na trošku hlučnej Mierovej ulici v Bratislave. Vy už za mnou vidíte, že sa nachádzam pri areáli firmy Motogroup. Tu sa nachádza presne showroom, do ktorého sa my pôjdeme teraz pozrieť a ukážeme si novinky, ktoré pripravili pre vás značky Aprilia, Moto Guzzi a niečo aj z Vespy. Keďže je tu pomerne hlučno, tak poďte rovno so mnou dnu a pozrime sa na to. Keď vstúpime do týchto priestorov, tak do očí hneď udrie najnovšia, najhrúcejšia novinka značky Aprilia. Ja som veľmi rád, že si ju môžem pozrieť už aj na vlastné oči. Hovorím o modeli RS 660, na ktorý sa teraz pozeráme. Malý, ľahký, športový, agilný superbike, povedzme, alebo supersport. Aprilia to vymyslela veľmi dobre, keďže v tejto kubatúre a v tomto segmente ako keby nemala taký stredný motor. Zobrali predné dva válce z motoru RSV4 a na tomto základe postavili nový radový dvojválec s 270 stupňovým posunutím čapov na kľuke a na ten sa pozeráme. Motor je veľmi kompaktný a spolu s rámom a celou konštrukciou vlastne zabezpečuje veľmi, veľmi ľahkú motorku. Tento ľahký supersport má totiž len 169 kg, to je suchá hmotnosť, ale plne natankovaný len 183 kg. Samozrejme, motor spĺňa normu Euro 5, má 660 kubíkov, 100 koní pri 10 500 otáčkach a 67 Nm. Tieto údaje sami o sebe dávajú tušiť, že toto bude hyperzábavný, veľmi dobre ovládateľný bike, či už na cestách, alebo na okruhu. Z RSVčka pochádza aj ride-by-wire elektronika motora, samozrejme kompletná APRC elektronika, 6 osa s jednotkou IMU, takisto pochádza z RSV. Vpredu nájdeme trojité LED svetlo s integrovanými smerovkami, ale aj prisvecovaním do zákrut. Podvozok je plne nastaviteľný, vidlica Kajaba, brzdy dodala firma Brembo a prístrojovka je farebná s TFT-čkom. Veľmi zaujímavý kus motorky aj za veľmi zaujímavú cenu. K supersportu Aprilia samozrejme musela priradiť a predstaviť aj naháč. Práve sa naň pozeráme. Tradičné označenie Tuono, v tomto prípade 660, s týmto istým motorom. Oproti RS-ku 660-ke má však výkon upravený na 92 koní pri 10 500 otáčkach a krútiaci moment 67 Nm. Samozrejme je tu prepracovaná ergonomia, je tu spriamenejší posed, táto polokapotáž, ktorá dáva vyznieť motoru. Pomer výkonu a hmotnosti je jeden z najlepších v tomto segmente. Suchá hmotnosť tu ona je tiež len 169 kg a plne natankované s 15 litrov nádržom a 183 kg. Rovnako dostalo kompletnú APRC elektroniku, ale sú tu isté rozdiely, pretože napríklad ABS-ko náklonové je tu za príplatok, teda voliteľné. Samozrejme je tu trakčná kontrola, antivilly kontrol, motorová brzda, palivové mapy, tempomat, je tu 5 jazdných režimov, vrátane okruhového, road, commute a dve vlastné. Trojitý LED svetlomet je veľmi podobný, ale to prisvecovanie do zákrut je tu na takisto voliteľné. Podvozok v tomto prípade je jednoduchší, má nejakú nastaviteľnosť, ale nie je to ten istý podvozok, ktorý nájdeme v RSVčku. Prístrojovka je však rovnaká a rovnako ako RSko sú aj brzdy od Bremba. Tuono je cenovo posunuté ešte o trochu nižšie ako model RS 660. Keď sa pozrieme na značku Moto Guzzi, tak si môžeme povedať, že veľkou zmenou pomerne prešiel veľmi úspešný a veľmi dobre predávaný rád V7. Tu sa pozeráme však na predchádzajúci model V7 Rímska 3 Stone. Nový model ešte nie je na showroome k dispozícii, takže vám budú musieť zatiaľ postačiť fotky. S tým rímskym označením je už koniec v prípade tejto modelovej rady a po novom V7 teda s tým skoncovala. Veľkými zmenami ale prešiel jej motor, ktorý je odteraz podobný tomu v modeli V85 TT. Ponúka nárast výkonu o 25% z 52 koní na súčasných 65. Rovnako narastol krútiak zo 60 Nm na skvelých 73 Nm. Z viac ako 80% krútiaku dostupným už od 3000 otáčok.
Prepracovaný bol samozrejme rám, ktorý je pevnejší v oblasti krku riadenia. Na komforte pridávajú nové tlmiče s dlhším zdvihom, nové sedlo, ale aj stupačky jazdca. Je k tomu samozrejme s mohutnejším motorom aj mohutnejší kardán, širšie zadné koleso, lepšie tlmiče Kajaba, nové sú tie bočné panely a dizajnové zmeny. Rovnako predný svetlomet prešiel zmenami. Už tam má taký ten typický znak orlice, ktorý svieti. Nový model prichádza v dvoch verziách, Stone a Special. To je taká klasika. Stone má plnohodnotné LED svetlo s denným svietením, ktoré som spomínal, a má novú digitálnu prístrojovku v minimalistickom štýle, pričom špeciálka si zachováva elegantné dvojité analogové budíky, rýchlomer a otáčkomer a samozrejme klasické vypledané kolesa. Verzia Stone má kolesa z ľahkých zliatin. Presne pred 100 rokmi bola v talianskom Mandello dell'Arrio založená značka Moto Guzzi. Kamaráti Carlo Guzzi a Giorgio Parodi vtedy do obchodného registra zapísali spoločnosť Società Anonima Moto Guzzi so zameraním na výrobu a predaj motocyklov. Na počas svojej storočnice Moto Guzzi ponúka svoj modelový rád v špeciálnych výročných farbách. My sa teraz pozeráme na V85 TT práve v týchto výročných farbách. Tieto budú dostupné iba počas roka 2021. Model V80 TT inak prešiel nejakými základnými takisto zmenami. Dostal Euro 5, to znamená, že bol prepracovaný aj interne. Trošku sa zmenili jeho výkonové parametre a dostal takéto kolesá bezdušové s vonkajším výpletom. Podobnými zmenami prešla aj rada V9, ktorá takisto dostala zmeny motorickej časti, aby plnili normu Euro 5. Od horúcich noviniek Aprilie a Moto Guzzi sa môžeme pozrieť ešte na horné poschodie, kde sa nachádzajú produkty Piaggio a Vespa a ukážeme si tam nejaké tie zaujímavé kúsky. V showroome Vespy je naozaj najlepším lákadlom táto špeciálna edícia Primavera 125. Pozeráme sa na kúsok, ktorý navrhol známy dizajner Sean Waterspoon a treba povedať, že tieto farby robia z tej motorky úplne iný kúsok a každý, kto ide okolo, vlastne je to veľkým lákadlom pre každého diváka. Takže nejedná sa síce o veľkú technologickú zmenu modelu Primavera, ale dizajnovo je to myslím, že maximálne vychytané. To by bolo odo mňa pre toto video zo showroomu Aprilia, Moto Guzzi, Piaggio, Vespa, celej Piaggio Group všetko, čo sa týka noviniek sezóny 2021. Neviem sa dočkať, kedy sa si tieto motorky aj vyskúšam, hlavne dvojvalce od Aprilie, RS-ko alebo Tuono ma fakt lákajú, na to sa nesmierne teším. Samozrejme chcem poďakovať firme Moto Group z Bratislavy za to, že som mohol tu u nich dnes toto video pre vás natočiť a že aj vy ste sa v tomto období mohli na tieto motorky pozrieť aspoň prostredníctvom nášho videa, keď už sa nemôžeme vidieť teda na tej výstave a ani vy sa neviete prísť pozrieť vlastne do tých showroomov. Toľko teda odo mňa a samozrejme ešte ďakujem aj vám ako vždy, že sledujete naše videá a vidíme sa už pevne verím aj niekde vonku na cestách. Čaute!